Dobrý zákrok. Kde je kozel, tam je zábava. Kozel patrí do partie. Tiež vás privádza do rozpakov nechtová mykóza? Pomôže vám šok, kúra na nechtovú mykózu. Je vysoko účinná a pomáha brániť šíreniu aj recidíve infekcie. Šok, kúra na nechtovú mykózu. Vo vašej lekárni. A proti bradaviciam je tu šok, sprej na odstránenie bradavíc. Šok pre skvelý pocit chodidiel. Keby vtedy rasty nezavesil tú pláž, nevybral by som sa ju na noc. Nestratil sa v